Teraz vás síce nepoteším, ale aspoň vás pripravím a informujem o tom, že koncert môj v O2 Arene bude v piatok. No a už v sobotu tam oni majú nejaký booking, proste majú tam zazmluvneného niekoho. To znamená, že ani keby veľmi chceme, tak sa nedá aj piatok, aj sobotu tam mať koncert, takže bude zase iba jedna show. Tak dúfam, že všetci, ktorí ste takí, že najväčší fanúšikovia a ktorí tam najviac zo všetkých chcete byť, tak dúfam, že stihnete lístky na čas. Takže tak, necháme sa prekvapiť, uvidíme, čo nás čaká. No asi to tak berem, že od toho sme asi aj ľudia, že aj meníme názory. No a čo je asi také hlavné, tak O2 Arena je proste konštrukčne inak stavaná aj tým, že vlastne má strechu, že je to arena, je to reálne asi najväčšia arena, aká je proste k dispozícii, či už na Slovensku alebo v Čechách, proste nič väčšie asi není. Čo sa týka haly, alebo respektíve arény, kde je strop. No a konštrukčne je tak stavaná, že budeme mať proste všetci pocit, že sme k sebe bližšie.